Dobrý deň. Dnes si predstavíme obľúbený prípravok, ktorým je flória listová výživa určený pre palmy a iné zelené rastliny. Tento prípravok je veľmi obľúbený najmä preto, pretože ide už o namiešaný koncentrát a jeho aplikácia je teda veľmi jednoduchá. Postačí, ak rastlinku priamo postrekujeme na list. Je veľmi vhodné, ak postrekujeme takéto rastliny ráno alebo večer, nikdy nie vtedy, ak sú na priamo slnečku, respektíve priamo na obed alebo počas toho najsilnejšieho žiarenia. Listová výživa obsahuje všetky potrebné živiny, ale aj mikroprvky k tomu, aby listy rastlín boli nádherné a sviežo zelené počas celej sezóny. Okrem toho obsahuje aj zmáčadlo, ktorý nám zabezpečí rovnomerné pokrytie listu a lepšiu prílnavosť prípravku. Aplikácia, ako som už hovorila, veľmi jednoduchá a snažíme sa o to, aby sme postrekovali listy nielen z vrchnej časti, ale aj z tej spodnej. Takto aplikujeme listovú výživu zhruba 1-krát za 7 až 14 dní. Intenzita postrekovania je samozrejme vyššia počas obdobia od jary do jesene a v zimnom období klesá. Ak zvolíte formu postrekovania priamo na listy, rastlina takto príjme živiny okamžite a rýchlo. No a samozrejme nedochádza k premokreniu substrátu, ako by to mohlo byť pri zálievke. Ostatné zaujímavé, ale aj podrobné informácie nájdete nielen na našich webových stránkach, ale aj na Facebooku. Dovidenia.